Vážené dámy, vážení páni, priatelia, vzácni hostia. Pre túto chvíľu som si pripravil dve knihy. Táto je Joža Urbana, Snežienky a Biblie. Tá druhá je moja, Zápisník lirického spravodajcu. S tou prvou by som začal, s tou druhou by som skončil. Do tej prvej mi Joža Urban napísal Jurajovi, že sme sa opäť po rokoch stretli a nech už sa neodstretneme. Priateľský Joža Urban. 22. marca 1997. Na ten dátum si veľmi dobre pamätám, pretože v ten deň prišiel Jožo za mnou do firmy v Banskej Bystrici spolu s veľmi dobrým priateľom, svojim dvorným fotografom Ľubom Vojtekom zo Zvolena. A robili sme spolu rozhovor pre literárny týždenník. Včera som si ho pozrel, pripomenul. A vybral som z neho tri otázky. Nie moje odpovede na ne, ale Jožové otázky. Pretože sa mi zdali príznakové. Ten rozhovor sme nazvali predovšetkým nerozmnožovať peklo. Rozprávali sme sa o vzbúre a vzdorovitosti. Jožo Urban sa ma spýtal. Pokúsim sa o všeobecnejší pohľad. Keď taký rocker ako Mick Jagger vyhlási, že na politiku a vôbec angažovanosť kašle, každý to berie ako samozrejmosť a nikto mu to nevyčíta. Za to podobné vyhlásenie od spisovateľa sa berie ako útek od reality. Prečo práve spisovateľ sa musí ponárať do tej špiny? Ďalšia otázka. Jozef Urban. Väčšina súčasných zaslepencov sa vyhovára na nové časy, v ktorých žijeme. Vraj to tu kvasí, ale veď sa vyčíri. A tretia otázka, Jozef Urban. Dá sa prostredníctvom poézie vyrovnať s viditeľnou i skrytou hrôzou, ktorá nás obklopuje? Ak Milan Rufus hovoril, že každý človek, len čo otvorí ústa, začína o sebe svedčiť, tak v prípade Joža Urbana to platilo na 100%. On svedčil o sebe, aj keď kladol otázky. Je zrejme, že sa spýtoval na veci, ktoré zaujímali aj jeho. Raz prišiel za mnou do Banskej Bystrice a išli sme spolu na koncert Jethro Tull na zimnom štadióne. Obdivovali sme umenie Jana Andersona a spolu sme hromžili na nekvalitný zvuk, na zlú akustiku, pretože Jožo mal rád čistý zvuk. Raz ma navštívil na mieste, kde som býval, v Čínskom múre, vo Banskej Bystrici, na Zvolenskej ceste. A našiel ma, ako kosím okolo nášho bloku trávu. Nie kosačkou, ale klasickou ručnou kosou, ktorú som si sám naostril. Jožo mi položil otázku. Prosím ťa, kde ju držíš, keď prídeš domov? A ja som mu povedal, no v skrini. A jemu sa to strašne páčilo, hovorí, kosa v skrini. To by bol dobrý názov básne, alebo aj knihy. Tak toto mám taký darček od Joža, možno názov knihy, ak sa mi raz takú podarí napísať. Do tretice by som spomenul naše stretnutie tu nedaleko v hoteli Polana vo Zvolene, kde sme spolu pili pivo. Jožo v tom čase písal akurát texty do Fontány pre Zuzanu 2.
Pamätám si, ako ich posielal Vašovi Batejdlovi faxom. Ale nemal ešte napísaný taký ten ústredný text, taký, ktorý by dominoval nad tými ostatnými. Stále hľadal nápad. Ja som sa vtedy vrátil z Izraela, kde som bol aj pri Mŕtvom mori. A ukazoval som mu fotografiu, ako sa kúpem v Mŕtvom mori. Viete, že v Mŕtvom mori sa nedá plávať. Tam sa dá len posadiť a človek sedí zapichnutý zadkom do vody. A na tej fotografii som vyzeral podobne a čítal som hebrejské noviny. A Jozovi sa to veľmi páčilo, hovorí, a to ako si tam, to ako drží ťa niekto za riť? A ja pravím, nie, to tá voda. Aha, to voda ťa drží. A pretože jemu to strašne pálilo, tak už za 10 sekúnd sa spýtal, počúvaj, a predstav si taký verš alebo názov, že voda, čo ma drží nad vodou. Vieš si to predstaviť? A ja mu hovorím, prečo nie? A v zápäti som na to zabudol. Lenže on tú noc nespal a do rána vlastne vznikol text tej legendárnej rovnomenej piesne. Bolo predjarie, možno už jar, roku 1999. Dovolte mi, aby som prečítal teraz báseň, ktorú som nazval Čiara a meteorit. Prečítal som si. Mimoriadne talenty potrebujú aj na nebesiach. Básnikom, čo nemajú schopnosť alebo nechcú rozoznať čiaru medzi všednou každodennosťou občianskeho života a životom v básni, sa to občas stáva. Koniec citátu. Krátko predtým, než si dostal to štipendium na nebesiach, si mi zavolal, či nemám ako minule zo pár litrov požičať. Vtedy som nemal a ty si povedal, mizéria, taká ešte nebola. Ale to nič, nerob si starosti, Jurajko, prežijeme. A zmýlil si sa. Tak fatálne, že tvoje slova sa ešte stále chvejú v mojich ušiach, ako hlucho nemá hudba. Ako je to s tou čiarou? Nechcem ju akceptovať, kamarát, hoci na mojej vôli nezáleží. Aj tak už píšeš texty pre samé nadčasové kapely. Vo vzácnych chvíľach, keď je dobrá viditeľnosť na pravdu, nevidím rozdiel medzi každodennosťou občianskeho života a životom v básni. Stále sa usilujem o jedno a to isté. Jednotu života a básne, jednotu básne a života. Spoločnú projekciu života a tvorby. Poriadok vo veciach, poriadok v hlave. Vesmírny poriadok v slnečnej sústave svojich. Alebo aspoň v mojom kúsku svetového priestoru. Občas mi do toho vpáli neplánovaný, určite neplánovaný, meteorit. Vtedy sa môže stať hocičo. Môže ma trafiť a viac si nepípnem. Alebo na ňom môže sedieť barón Prášil a keď zoskočí, bez meškania ho zodvihne a zahodí preč z môjho územia, ako by to bol kamienok a nie 1000-tonová hruda. V zápäti vystrúha poklonu a odovzdá mi pozdrav od teba, Jožo. Že si nezabudol a stále platí tvoje. Máme si spolu čo povedať. Milý Jožo, vidím, ako sa pohla pena na pive, keď sme si štrngli. A vidíš, stále si máme spolu čo povedať.